Takže čo z ľudia, zdraví vás Maty pri ďalšom let's play Sri CSGO Fidget a začíname na svete 17 takou podporujúcou správou od azilambuza.cz. Takže ahoj Maty, máš pekné videá a dúfam, že so svojím tvorbou neskončíš. Zverejníš moje postavové video? Ďakujem. Takže áno, už si zverejnený vo videu Azilambus. Takže toto je jeho postava. Má tu jeden epic a pozícia 4922. Takže tak. Dobre, a už sa ideme venovať mojej postave, kde už máme úroveň 86. Ako môžete vidieť, pozícia 843, stále v top 1000, čo sa mi zatiaľ veľmi páči. Moja pozícia 818, takže to je super. Odklikneme si hospodu. Takto a vlastne cech. Tu máme cech, prašivky, pozícia 11, podzemia máme 1650 už zvládnutých, takže celkom fajn zatiaľ. Počkajte prosím chvíľočku. Dobre, takže som späť, mali sme tu nejaké poruchy so zvukom, takže už sme späť a vlastne môžeme sa dať na hospodu. Takže dáme si nejaký krátky quest. Dáme si počkať, dáme si tento a môžeme sa presunúť na ďalší svet, na svet 7, kde máme najväčšiu postavu, úroveň 174, pozícia 1596, takže tu si odklikneme hospodu vlastne, takto, pozrieme sa do cechu môjho a ako vidíte, môj cech je tu nová generácia Umatheva, takže bereme hráčov od 30 levelu, takže myslím si, že pre tie malé levely by to bol celkom dobrý zážitok ísť do takého cechu, kde by sa aj vylepšili. Ako môžete vidieť, vylepšil som už dnes aj zlatý poklad, je 100%, instruktor už 112 a zo 360 niečo hub mám už iba 12, takže tak. Dali sme útok na Warriors of Mountain, ktorý by sme mali vyhrať, no aspoň myslím, že vyhráme. Tu sa dáme tiež na nejaký quest, dáme sa na tento, na XP, takže takto. A vlastne tu môžeme skúsiť aj podzemie, ale vieš, ešte nebudem skúšať, lebo pána Koláčeka ešte určite nedáme, takže to bude zbytočné. A môžeme skúsiť 8 podzemie z 10 pevnoščerných lebiek. Nepadne. Škoda, no. Teraz kritika, to už nič. Dobre, takže nevadí, nepadol. Takže presunieme sa na posledný svet, kde máme Matyho, úroveň 40 a vlastne zabudol som vám povedať aj takú informáciu, že ten účet, ktorý som mal na svete 28.de nemeckom, tak som ho vlastne vymazal, nechcel sa mi tam už hrať, bol to úroveň 10, takže už ho tam vlastne nemám. Keby ste sa náhodou pýtali, že prečo už tam na ňo nehrám, takže už ho nemám. Tu si pozrieme do cechu. Takže cech Asgard, pozícia 61, je to tiež veľmi pohodový cech. Vúca cechu je Svetloslav, takže super. Tu si dáme, alebo ešte si nedáme quest. Najprv sa kúsok vylepšíme a skúsime to podzemie. Takže takto.
a môžeme ísť vyskúšať podzemkom. 10, 7, 4, 1, takže mali by sme vlastne skúsiť trosky gnarku, toho surového lupiča. Fú, tak to asi nedáme. No to je škoda, ale za chvíľu ho už dáme. Viem, táto postava je trochu slabšia, priznám sa, no dlhšie bola zanedbaná, takže je trochu slabšia. Takže tu si dáme quest a vlastne z tohto kratšieho let's playu by to malo byť vlastne všetko. Ak ešte neviete o tej súťaži, vlastne to video, čo som ja natáčal s Xboxom, je tam vyhlásená súťaž o postavu, takže ak ešte neviete, tak pozrite si moje a Xboxové videá a keby ste chceli mňa a Xboxa znovu vidieť, ako spolu natáčame, tak dajte like na toto video a do komentu napíšte chcem vidieť Matyho a Xboxa a my určite ešte nejaké to video natočíme, takže čus, Maty.